ústavom zákonu 227. Priatelia, stačí, že sa pojednáva na súde a majú prísť policajti, ktorí sa dopustili vlastne útoku na tých ľudí, čo si nedali rúška. A keď sa ukáže pravda, že ako to je, že tí policajti sa boja prísť na súd, že jednoducho boja sa toho, aby sa zistila skutočná pravda, tak príde príslušník ZVS a povie, že na súde je bomba, že sa musí súdny proces ukončiť. Neuveriteľné, čo sa dnes udialo na okresnom súde v Piešťanoch. Priatelia, ešte jedno krátke videjko, pozrite sa. Máme to tu, príslušníci, tak toto vidíte krásne. Tí, čo ste z Piešťana okolia, o 11. sa má znova pokračovať v pojednávaní tej obžaloby proti kapitánovi Dobrodkovi za to, že si nedal rúško, že si nedal respirátor. Ak ste z Piešťan, z okolia, do 11. si to viete zariadiť, príďte, pretože podľa mňa toto celé je spravené s jediným cieľom, aby čo najviac ľudí odišlo a aby tej verejnosti tam nebolo toľko veľa, lebo keď je málo ľudí verejne, tak sa úplne inak tým sudcom pojednáva, ako keď je to pod verejnou kontrolou. Takže ak ste z Piešťana okolia, určite príďte o 11. na okresnom súde v Piešťanoch, pokračuje fraška, súdna fraška proti kapitánovi Dobrodkovi.